out of the sea, out of key. Oh, I get by with the help from my friends. Get high with the help from my friends. Gonna try with the help from my friends. Mohli by sme povedať, že poznám, nielen ja, ale aj jeho priatelia, poznajú osobnosť a tvorbu Iggy Brezu, jeho maľbu, jeho obrazy iba krátke 3-4 roky. A naozaj už vtedy v tých začiatkoch môžeme povedať, že bývajú aj vo výtvarnom umení a v celom živote nielen objavy, ale aj prekvapenia a niekedy sa to spojí a je to prekvapivý objav alebo objavné prekvapenie. To bol presne prípad mladého muža, ktorý prišiel neznámy z Oravského Sihelného cez Nitru do Bratislavy, potom pochodil ešte celý svet, začal malovať pod silou tých svojich najmä krajinárskych zážitkov. Prvé motívy boli naozaj jeho realistické a romantické krajiny, postupne sa posúval nad krajinu aj do krajiny, do jej vnútra. Realizmus trošku odchádzal, aj romantizmus, bola to krajinárska abstrakcia, maľba pocitov, videného, cíteného, maľba duše krajiny, dalo by sa povedať. A ten posun pokračoval v neuveriteľne krátkom období 3 rokov, kedy od tých prvých krajín, ktoré si priniesol Iggy ešte z Oravy, alebo zo svojich takých poctivých a klasických krajinárskych zážitkov a maľby do Bratislavy, do svojich ateliérov a zrazu vytvoril veľké expresívne dielo plné farieb, farebných výbuchov, temperamentu a vášni a tak vznikali jeho krajiny pozemské, nadzemské i vesmírne. Iggy Brezo nám dnes otvára galériu svojich snov. Ponúka nám šancu i priestor obsiahnuť všetky naše profesie. Dokonca nám poskytuje jeden bonus naviac. Na niektorom z týchto obrázkov jeho snov môžete nájsť aj to, čo nám tak často uniká. Seba. Maliarské začiatky Iggyho Brezu boli veľmi nádejné, ale paradoxne, hoci sa mu v súkromnom živote veľmi darilo, tak jeho paleta bola veľmi tmavá, veľmi depresívna a ja som mu stále hovoril, svet nie je tak monotematicky tmavý, sú búrky, ale potom sa to, blesky to rozrežú, rozčesnú a potom je veľmi pekný život a modrá obloha. No a na to som tam doviedol do ateliéru jeho, do pivnice Ninu Gažovičovú, ktorej vkusy veľmi vážim a tá povedala, keď si to pozrela, talentované, ale osloboďte paletu. Takže už som mal počiarknuté moje pocity, tak, ako som to cítil. A zrazu sa začal pozerať na tú svoju farebnú paletu úplne inak, zobral ju z druhej strany. A už tam prišli také ako optimistické tóny, lúka detstva. Takže vlastne jeho cesta je veľmi sľubná pre mňa, že jeho vývoj je tak čitateľný, tak ide dopredu, tak výrazne sa posúva, že od výstavy k výstave je vidieť jeho rozmer. Pre mňa najväčším impulzom býva nejaký motív z filmu alebo z hudby a nejaká časť partitúra hudby, ktorá ma dokáže vyhecovať do takej extáznej formy, aby som začal to nejak dávať von a aby som to dokázal aj naplniť, lebo motivom alebo podkladom preto, aby som ja tvoril a maloval, je väčšinou vážna hudba. A rád snívam a naplňam tie sny aspoň vizuálne. Milujem otvárať novú dimenziu, nové svety, nové kombinácie. Nesmie to byť moc agresívne, ale také pre mňa aspoň blízke. Veci
majú niekde štarter, niekde to jadro, z ktorého to vystreluje von a niekde to začína a niekde to končí samozrejme. Kde to začína, to môžeme ešte nejak zistiť, ale kde to končí, nevieme. Takže niekde medzi začiatkom a nekonečnom. Iggy je spontánny maliar, intuitívny maliar, bezprostredný, ktorý dokáže vybuchnúť sám v sebe a tie výbuchy sú spontánne, od jadra navonok, čiže tiež nemajú podobu geometrické abstrakcie alebo priamej línii, skorej kruhov a špirál, alebo tej gestickej abstrakcie, ktorá vzniká tým temperamentným maliarským rukopisom, ako keby Iggy štecami bubnoval po plátne svojich obrazov. Najmä tam, kde narába s teplými farbami a harmonickými, je príjemnejší, teda páčivejší, dalo by sa povedať. Ale protikladom týchto a zákonitým a logickým aj normálnym protikladom tejto tendencie sú farby expresívnejšie, chladné, kontrastné farby. To je tá dynamika a to napätie, kedy tá vášeň sa prejavuje takmer akoby nezvládnutelná sila a tá farebná explózia, aj som to napísal v tom malom texte k výstave, že je to trinitrotoluén farby, ale neničivý trinitrotoluén, ktorý vybuchuje, preto aby nás oslovil a v dobrom zasiahol a upozornil, že je tu táto farba a je tu ten výbuch farieb. A tam, kde narába s tmavými pigmentami a kontrastnými, to ide bližšie k meditácii, alebo aj k takej znepokojujúcej hudbe, ktorá je naozaj bližšia Wagnerovi, Richardovi, Gustavovi Mahlerovi ako impresionistickej muzike Debussyho alebo k romantizmu Chopinovského, nielen zvukového, ale aj farebného ladenia. Tmavé farby považujem za komorné farby, ktoré ukľudňujú a nerozlaďujú človeka. Nie sú to smutné farby. U mňa je čierna komorná farba, ktorá navodzuje u mňa kľud, pohodu, doslova niekedy aj takú patinu radosti, lebo nemusím veľa vecí riešiť pri tom a moc to nerozladí. Svetlé farby sa nabíjajú a robia vo mne vysokú energetickú výbušnosť a vtedy idem do akcie, ale to sú náladové stavy, preto nemalujem na to, že aby sa to ľúbilo, ale ako to cítim ja. Jeho obrazy sú už svojou meditatívnosťou a svojím rozmerom, ktorý ho nepustí, lebo je to chlapec rustikálny, je to chlapec z dediny, z Oravy. A to sú jeho siločiary. Tá Orava to nepustí, preto je toľko hnedej, toľko zeme, toľko, by som povedal, meditatívnosti tej krajiny v rôznych variáciách, že to je pre mňa obrovský vzbudzuje to rešpekt. Že všade navôkol vidia, ako komerčné galérie predávajú to, čo je ľúbivé, čo je dnes in a neviem ako. A on niečomu kričí, ako by bolo dobre mať na chleba. A na druhej strane si myslí, že keď tie chleby budú poctivo uhnetené, dobre upečené a z dobrej, korektnej múky a nebude ich nastavovať žiadnymi farbami falošnými a poprašovať ich, takže tie obrazy si nájdu cestu k tomu, kto tiež má hodnoty a hľadá hodnoty a vie ich oceniť a preto ich kúpi.